56. Toto je iný. Dobre. Oh. Ah. Prosím. Dobrý deň, volám ohľadom tie holúbky, čo som našiel teraz inzerát. Je to ešte aktuálne, prosím vás? Jaké tam sú? Tí rysy? Áno, holúbky, rysy, po 15 euríčok. No, mám už len oného, samčeka. Len, Máme ho pekného. len samčeka. Prosím vás, a to by sa dalo vycvičiť ako poštový holub? To asi nie, oni sú takí väčší, tuším. No ale potom na čo by som to choval, keď to nie je ako poštový holub? No, tak rys to je taký domáckejší holub, není. Ja, že on by bol akože kamarát môj, alebo tak, ak to chápem. No, není taký lietavý. Ja, on tak iba vydychuje. No, Taký je to, on iba tak vydychuje, aha, už to chápem, pane. Takže toto, a nedonútim ho, aby bol poštový asi. asi Lebo nie. ja potrebujem, aby poštu mi nosil. Lebo viete, už v dnešnej dobe palivo išlo hore, tak teraz pošta bude drahá čím ďalej viac. Tak som chcel reku, Tak vy si srandu robíte, dobre. tak som chcel reku takéto holuba, viete, chápete to. No, dobre. A skade ste? Páne, ja som z Nových Honov. Ach, pána Boha, kde to je? Ja, to je veľmi ďaleko, pane. Ale dobre, tak teraz tento holub, tento je taký iba flákač, tak toho nepotrebujem. Taký nie. Taký nejaký. Dobre, pane, krásny deň vám prajem, ste super. Užívajte, buďte šťastní. Dovidenia. No, ahoj. Koľko máš percent? Keď to hovoríte? Á, neodfotil som, to bol prank, it's a prank, bro. Vieš, Dobre. vieš, koľko ti chlap poslal? Neviem. 10 000? Asi možno centov. A čo? Ale som šťastný. Ty ďakujem. Ticho. Dobrý deň, mladý pán. Ja volám ohľadne tie kačky. Ja zakladám teraz stredoslovenskú chovnú stanicu a potrebujem kačky. Máte samičky, prosím vás, z rodu... Budem typ B2. Máte taký, prosím vás? No to sú také, čo znášajú vajíčka, čo sú... Znášajú vajíčka, nie? Áno. No, tak super. A máte aj, prosím vás, káčerov? Mám aj kačice. Ale káčerov Donaldov. A mám aj mladé tohto ročné. Ale Karolínky, Ka- veľkých holub. Karolínky. Ale to, Karolínky, počkaj, ale ja nechcem oné ženy, Karolínky, ja chcem kačice, pane. Ja predávam Karolínky. Ale čo je Karolínka, pane? Kačica obojková, alebo kačica karolínska sa volá tiež. Jaj, vy rozprávate o druhu, aha, už to chápem, aha, dobre. Lebo ja som si druh nepozeral, lebo viete, mne je jedno aký druh, len na kto znáša vajcia. Mne ide o to, viete, chápete. Moment, toto sú okrasné kačice. Vy pravdepodobne zháňate kačice na zostavenie nejakého šlachticovského alebo rožnozového chovu. A to môže byť pekinská... Viete, ja som teraz nový v tomto biznise, mne je to jedno, len na kto znáša kačice, či vajcia. Koľko máte kusov? Ja by som zobral aj 200, ak máte. Nie. Vy hľadáte kačice na zárez potom, čo z toho sú. Zárez? Že by som ich zarezal? Ale také, čo nerozumí. No, ich nebudete zarezávať, ale potom asi áno, alebo káčerov asi áno. A tieto nie sú také, že by som polievku z nich spravil? To nie sú také do polievky? To sú ako divé kačice, keby boli. A to je maličké. Z toho by som sa nenajedol teda. Nie, to má 40-50 dekov. Toho nie. To sú na okrasu, na jazyk ako kačky. Aha, tak to nie asi. To určite nie. A to je také ako labuť, prosím vás? No, labuť je 4-5 kilová a toto je polkilové. Je aj polkilové, aha. Je to také divé ako labute, také isté divé sú aj tieto. Aha. To vám odletí, to teda necháte doma na Tak dvore. toto by mi ušlo. A akože pri vás to je potom? Oni... Do voliere zakrytej. Jaj, lebo ja, že oni vás majú radi, že preto. Aha, takže ich máte zakryté, oni by ušli, kebyže ich nemáte Áno, zakryté. oni by ušli samozrejme. Jaj. No dobre, pane, tak ďakujem za vašu radu, že to by mi nebolo teda dobre. Držím vám palce teda s tými karolínskymi, nech sa to rozmnožuje. Pyžmové, takéto kačice. Dobre, tak medzi nami kačkármi vám prajem pekný deň a ďakujem ešte raz za pomoc. Dovidenia, pekný deň.
Čo ja viem? To je jedno, povedz. Počkej. Zavštil sa. Ideš. Dobrý. Dobrý, meškaný hovor mám nejaký. Ja áno, ohľadom toho pštrosa volám, prosím vás. Je ešte aktuálny? Je, tak on jediný sa vydiahol. Ja, je to iba jedného máte? No, lebo však mali viac len iba jeden jediný sa vydiahol. Tak... No, aj bo. A čo si zjebaný? Ja, no pekne, a prosím vás, to aj polievku z toho, alebo ako to funguje? Lebo, že ako to funguje s týmito pštrosmi, že to je na jedenie, alebo guláš, alebo ako to funguje? A prečo si povedal, že funguje? Lebo ako to funguje proste, ja som Ako to funguje, začiatočník. ako funguje zviera, toto by ma zaujímalo. No, ako Čo funguje? si mu chlap povedal, že ako No, funguje že či zviera? proste je na jedenie. Prečo ma zrušil ten púzniak? Lebo si mu povedal, že ako funguje pštros. Neviem, kámo, ako, čo ti mal na to Veď ako povedať? funguje proste jeho traviaci trakt. Volám za tieto vrabce. A predaj sa Jozef. No, už Jozef. No, veď za to Jozefovci dvíhajú všetci. Dobrý. Rob mačku. Popri tom. Dobrý deň. Dovolal som sa pánovi Jozefovi. A kto volá? Ohľadom tých vrabčekov volám, čo máte na inzeráte. Vrabčeky. Také vtáčiky, krásne, s oranžovým zobáčikom. Prestaň! Prestaň! Už sú zadané? A nevedeli by ste mi aspoň dve, iba potrebujem samčeka a samičku. Iba, poznačím si vás, iba keď... Prosím vás. Lola! Uvedom sa! Tak prosím vás, tak si ma zaznačte, prosím vás, lebo ja si chcem založiť chovnú stanicu a... Dobre, Že či by sa dalo, tak si ma zaznačte. to bude aktuálne. Tak si ma zaznačte do mobilu. Môžem vám diktovať? Meno. Tak ja mám vás... Pán Ďula si ma uložte. Vrabčeky. Dobre. Pán Ďula, dobre? Tak ja potom sa vám ozvem. Prestaň. Dobre, krásny deň vám prajem, ďakujem veľmi pekne. Krásny deň ešte raz. Dovidenia. Kurva, jeho to čo nenadchlo? More, máme tento, že vrabčekov, more, zo 4 ti uloží vrabčeky. Prečo to nenadchlo proste? Kámo. Peniaze sú ďakujem. peniaze, kámo. Aj 8 centov je riadne veľa, Mišo. 8 centov. My si to vážim. Fakt. Jaj. Prosím. Dobrý deň. Dobrý deň. Máte aktuálnu motorku? Ešte. Ja by som ten Mythic Cross Rocket 4 potreboval. By som to kúpil Simonovi na narodeniny. Že by sme na tom išli na chatu, na rodinný výlet. Dalo by sa? Kedy by som mohol prísť? Chcel by som to vykoštovať. Že čo to vykoštuje? Že takto, že do zákrut a takto, chápete? Po járkoch troška pobehať do blata s tým, do terénika. Dalo by sa? Takto, že by som to troška... Hero Cross. Iceberg. Ticho. Prosím. Dobrý deň. Ja volám ohľadne tej motorky Kuberg Hero Cross Ružomberok. Je to ešte aktuálne? Prosím vás. Prosím vás, a to by ma unieslo? Dokoľko je to kilo? Lebo ja by som toto potreboval. Prosím vás, dokoľko? Ale to chcete, to je pre deti. Mňa by to nezobralo. Ale Asi nie. ja som taký menší, vzrastovo. Nie, to... Dokoľko kilo to je? Neviem, videl do toho dvezie, je to do 100 kg, ale to je... Do 100 kilo? To je A pre deti, to je malé. To je ako pitbike. pitbike. Viete, ja sa do toho nevyznám, ale to by mi podľa mňa bolo do obchodu. Čo to vyťahne? Ja neviem, 30 možno. To je pre deti. To ideál, viete, lebo na začiatok ja neviem na takýchto veciach chodiť. A s tou cenou tam nič neurobíme, pane? Nie, Nedalo by sa nič? nie. Ani keby hneď teraz po to prídem. Aspoň 10 € na benzín. Ja, no je to takéto, hej, to takto, Hej. hej, len už mám to minulé jedného, čo ešte to ani nevidel, ale 100 € dole z ceny. Ja 100 €. Nie, ja len na benzín, že kebyže hneď preto prídem. No ja som tu tiež z Ružomberka.
hej? Okolie, ja by som to tam vedel ísť prísť pozrieť. Tak ale keď vravíte, že to veľmi není pre dospelých, No nie, no to je pre deti. jo, to je veľká škoda. Ale ani, ako vám je to pokade, tak pokade vám, po hrudník vám to je. Ale kde veď, že to je malinká motorka. Malinká motorka, Pozrite na tej fotke, veď to je malinké. bo ja tu, To je pre 10-ročné deti. 10, 10-ročný, keď má 10 a má 160 cm, už mu to je malé. jaj, tak vám to je tak po kolená, aha, ak tomu chápem. No, presne tak. Jaj, no tak to by som si asi kolená na to obdral. No, asi hej. Bože pane, ale skvelí ste, ďakujem vám, ospravedlňujem sa za vaše plýtvanie vášho času. Dobre. Ale myslel som, že by mi to bolo, no škoda, lebo zháňam takýto elektrický motor dáky, ale no není, škoda. Hej. Dobre, krásny zvyšok dňa vám praje, mladý pán. Ale keď raz budem mať syna, tak kúpim mu toto. Dobre, dobre. Dobre, pane, krásny deň vám prajem. Ďakujem ešte raz, dovidenia. No šťastne to. Mišo nám tu poposielal 1 000 000 ružičiek. Mišo, sme